Ja už som jednu bundu EC, VCS od Helikonu recenzoval a mali ste možnosť vidieť kamo verziu, myslím, že to bol nejaký digital. Toto je verzia generácia 2 s podšívkou, čo je dosť podstatné, najmä v týchto chladnejších mesiacoch. Tú podšívku sa vám pokúsim nejako ukázať na konci videa. Čo je na tejto bunde naozaj podstatné, jedná sa o plnohodnotnú odolnú bundu do nepriaznivého počasia, takisto je úžasná na využitie ako núdzovej bundy, núdzového oblečenia, to znamená, hodíte to niekde do auta, do batov, keď niekde idete a máte naozaj špičkovú odolnú vrstvu pre prípad búrky a tak ďalej. Čo sa týka samotných špecifikácií, ja si trošku pomôžem letáčikom, ktorý dodáva výrobca. Bunda je odolná, respektíve má vodný slopec 10 000 mm, čo je celkom dosť. Je prídušná do objemu 5000 g na meter štvorcový na 24 hodín, čo znamená, mala by spoľahlivo odvádzať vlhkosť od tela, to znamená, nemali by ste sa nejako veľmi zapotiť, čo zase spôsobuje zvýšený odvod tepla a zase ochladenie. Bunda je z materiálu, ktorý je naozaj odolný voči oteru, to znamená, ani dlhšie používanie nebude problém, prípadne najročnejšie podmienky, možno služobné, možno airsoft paintball a niečo podobné. Čo sa týka samotného prevedenia, kopa vrecák, naozaj spomenilo niektoré dve veľké štvorcové vrecká na nejaké vybavenie základné, možno na ohrievače rúk v tejto strane. Bunda ale nezaostáva ani v bočných vreckách na ruky, môžeme si ich doplniť. Takisto rukávy, ďalšie vrecko, respektíve ďalší otvor je na ruke, kde sa dá dostať v podstate až k tej počívke, keď tam tá počívka nebola, tak v podstate až na ruku samotnú. Bunda má kopec vychytávok, dá sa na nej nastaviť naozaj všetko, čo si viete predstaviť, to znamená pás, rukávy a tak ďalej. Všetko je nejakým spôsobom stiahovacie nastaviteľné. Čo sa týka zipsov, výrobca používa, ako vidíte pod touto chlopňou, kvalitné zipsy IKK. Čo veľmi oceňujem, lebo to IKK naozaj za rukou, že keď tú bundu budete potrebovať dať rýchlo dole, tak ju dáte dole, nič sa nebude zasekávať, takisto pri oblekaní sa vám nestane, že skončíte s rozpadnutým zipsom a bundou, ktorú si budete musieť pridržiavať, čo je v nepriaznivom počasí v celku dosť náročné. To znamená, ak zháňate nejakú bundu náročného počasia, určite ECVCS stojí za zamyslenie a ja sa vám pokúsim v ďalšej časti ešte ukázať nejako zblízka tú flisovú počívku. Ďakujem. Sľúbil som, že vám ukážem aj tú flisovú vložku, ale toto je ona. Čo sa mi na nej páči, za prvé drží na zipsoch IKK, to znamená kvalitka, už som to spomínal v predchádzajúcej časti. Čo je ďalšia výhoda tej flisovej vložky, je, že sa dá kompletne vybrať a dá sa použiť ako samostatná bunda a dokonca má aj vrecká na ruky, to znamená, ak by vám bolo v tej vrchnejšej časti nejako horúco, nie je problém buď zhodiť tú vrchnú časť a nechať na sebe tú flisovku, alebo opačne, tá flisovka zase vyzerá tak extrémne civilne, samotná koncepcia tej bundy takisto je poňatá tak civilnejšie, to znamená, nekričí z toho, že ste nejaký militári fanúšik, militári maniak. A ďalšia drobná vychytávka, ktorú som možno opomenul v predchádzajúcej časti, je kapucňa ukrytá v golieri, čo takisto pomôže ochrániť pred nepriaznivým počasím, pred dažďom, snehom a tak ďalej. Takže veľmi schopná bunda ECVCS od Helikonu. Ďakujem.